Pred týždňom som ti ukázal, ako sa podarilo natočiť človeka, ktorý nevracal depozit za prenájom aut a porušoval zmluvy o prenajme. Neskôr to bolo aj v reportáži Krimi Joj vďaka Andreji Mikovej. Zaujímavý problém rieši majiteľka žilinskej autopožičovne. Ozvala sa jej totiž mladá žena, ktorá žiadala vrátenie zálohy za auto. Škodovku však prenajala mužovi a nie žene. Prenajal si úplne novú Škodovku za 1200 eur na mesiac. Následne ale firma zistila, že auto prenajíma ďalej. Predložil doklady, zaplatil a odišiel. O 3 týždne sa k majiteľke auta dostala informácia, že má Matúš cez sociálne siete oslovovať influencerov so žiadosťou o promovanie aut. S tým, že sa mu pošle iba depozit za auto, ak to je taká zábezpeka, keď sa auto poškodí alebo niečo. Ma kontaktovala jedna z obetí, teda že má v držbe moje vozidlo, že sa si stala obeťou podvodu a že mu za to vozidlo dala zálohu 5000 eur. Chlapec nám niekoľko mesiacov nechcel vrátiť peniaze, tak som si potom podľa techničaku zistila, odkiaľ to auto je, zavolala som teda majiteľovi a vlastne vtedy sme zistili, že to je podvod. Matúšovi Natália zavolala, že mu chce vrátiť auto. Na parkovisko v Žiline už ale išla so skutočnou majiteľkou auta. A teraz ti poviem, prečo bolo tak náročné ho vypatrať. Tento človek sa vždy prezentoval ako iná autopožičovňa. Fotky aut, ktoré zdieľal na sociálnych sieťach a internetových bazároch, sa často nezhodovali s autom, ktoré nakoniec prenajal. A robil to z dvoch dôvodov. Za prvé, aby skutočná autopožičovňa, ktorej auto naozaj patrilo, nespoznala, že ho prenajíma tretím osobám. A za druhé, aby si zákazník, ktorý si to auto od neho prenajal, nenašiel to auto v ponuke skutočnej autopožičovne ešte pred podpisom. Nebol to jeho jediný prípad a celý príbeh nájdeš v profile Nenachytaj sa. Vidíme sa v ďalšom videu.